Ja privítam na pódiu rečničku, ktorá tematicky nadviaže práve na to, čo zaznelo v predošlej prezentácii, pani Danielu Sekáčovú z Verhofstadt Group. Žije už 25 rokov v Belgicku, aj keď korene má na Slovensku. A to, čo priblíži, pretože jej firma sa špecializuje na skúsenosti z výroby oceľových konštrukcií, cyklostanov, cykloprístrežkov, tam máte niektoré veci aj priamo vystavené, tak bude hovoriť o skúsenostiach firmy z verejných obstarávaní pre belgické železničné stanice, cyklistické zvyklosti v mestách Flámska. Takže dobrý deň. Ďakujem Cyklokoalícii, že sa ako aj firma, ktorá je výrobca stojanov a prístrežkov, sa môžeme prezentovať tuto v Trnave. Čiže ja vlastne, ako pani spomínala, žijem už dlhodobo v Belgicku, ale mám korene na Slovensku, takže dokážem porovnať tieto dva svety. Belgičania milujú bicyklovanie. Samozrejme Peter Sagan, ten pozná ho každý. Máme tam dokonca taký fan klub Petra Sagana. Belgicko, kto je užívateľom v Belgicku? Sú hlavne študenti, pendleri, ale aj seniori, ktorí momentálne veľmi používajú tieto elektrické bicykle. Toto je ďalšia fotka. Musím povedať, že veľmi je to podobné, ako spomínal teraz tento kolega z Holandska. Ale hlavná otázka je na vás, kto z vás ako dieťa vlastnil vlastný bicykel? Mohli by ste zvihnúť ruku, kto ste ako dieťa vlastnil vlastný bicykel? Ono to je dôležité kvôli tomu, a ja nie. Ja som sa učila bicyklovať na starom dedovom bicykli a jak sa hovorí, že keď chceš vedieť, čo je drina, kúp si kolo Ukrajina. Takže na takom bicykli som sa ešte ja učila bicyklovať. Je to dôležité z dôvodu, že vlastne začína to už v predškolskom veku. Ako naozaj tí Belgičania milujú bicyklovanie a každé dieťa, ktoré dovrší 12. rok, tak dostane ako dar bicykel, teda okrem mobilu. Pretože vlastne stredné školy od 12 rokov je vlastne druhý stupeň a všetky deti chodia už do školy na bicykloch. Ale vlastne moja prednáška nie je o bicyklovaní, ale o, čo sa týka bicyklovania a železničných staníc. Železničné stanice v Belgicku, teda Belgicko je Flámsko a Valonská časť, to je NMBS, tu máte to logo. A takisto mali svoj vývoj. Keď sa vrátime 30 rokov naspäť, tak sa hovorí, čože, parkovisko pre bicykle? Na čo to potrebujeme? Stojany vyzerali asi úplne jednoduché. Na Slovensku som mu hovoríte lámače kolies. Vôbec to nebolo organizované, bolo to proste úplne jednoduché, lacné stojany, ktoré ste si niekde mohli zaparkovať. Vývoj nastáva v roku 2000, keď si na vlakových staniciach povedali, aha, máme už toľko užívateľov tých bicyklov, že by sme mali začať rozmýšľať aj na parkoviskami tých bicyklov. Áno, ideme do toho. Začala nazvať ako keby jednotnosť, že vlastne na všetkých vlakových staniciach v Belgicku si navrhli svoj vlastný stojan. A tento stojan, my sme ho nazvali Forever, pretože aj iní výrobcovia samozrejme, že mohli vyrábať, že na všetkých vlakových staniciach v Belgicku nájdete tento druh stojana. Pár rokov naspäť, samozrejme, ako spomínal teda kolega, začína byť veľký nárast užívateľov a vyvinie sa ďalší stojan, ktorý si môžete vlastne pozrieť vzadu, to je stojan Hilo, ktorý my sme nazvali. Že tieto dva druhy stojanov sa používajú dneska na belgických železničných staniciach. A keď sa pozrieme do budúcna, čo sú vlastne trendy, ako spomínal ten pán, bezpečnosť je dôležitá, komfort, rezervácia niektorých boxov, alebo tie buyboxy. Že momentálne sú určitá cieľová skupina, chce buyboxy,
pretože vlastne tie bicykle, ktoré si dnes ľudia kupujú, buď sú to elektrické, alebo tie pedelky, a chcete to niekde nechať uzamknuté. Belgicko, prejdem teda na prístrešky. Belgicko je krajina dažďov. Stále tam prší, akože bez prístreškov, oni to asi tie prístrešky aj vymysleli. Ale podobné to, vlastne to bolo podobné. Bola tam rozmanitosť, bolo to jednoduché, boli nepohodlné. Mám tu pár fotiek, na každej stanici boli proste iné prístrešky. A vlastne prebieha ten istý prelom. Železničné stanice si sami vymysleli svoj prístrešok, alebo navrhli, vymysleli. Ale by to bolo jednotné, aby ste prišli na stanicu a máte, áno, viem, aha, tak toto vyzerá, tak tam je, sú stojany, tam si môžem ten bicykel nechať. A samozrejme, aj kde, ako si ho môžete potom nájsť. Takže momentálne takto to vyzerá na belgických železničných staniciach, kde máte určité tabule, kde si to môže dohľadať vizuálne, už si to môže, viete, áno, aha, tak to sú tam tie stojany, alebo tie prístrešky. Budúcnosť je, samozrejme, zelené strechy, solárne panely, tie buyboxy, ako som spomínala, ale aj tie podzemné parkoviska. Čo týka observovania samého o sebe, táto firma Ferovste vyhrali verejné observovanie v roku 2020 na 20 000 parkovacích miest toho modelu Forever, 30 000 HLO a 400 prístreškov. Kritéria bola tam najnižšia cena, že aj táto jednotnosť na všetkých staniciach vám ako výrobcovi pomôže v tom, že dokážete to dať do nižšej ceny, pretože vlastne vyrábate viac menej sériovú výrobu. Veľmi dôležité je aj servisný kontrakt, to znamená, nie že len tam ako dáte tie stojany, ale treba sa o to aj starať, či krádež, alebo úpravy nejaké, čiže aj kontrakty sú vlastne súčasťou tohto obstarávania. Tam bola potom otázka akože inšpirácie. Práve to, že tieto mesta a obce sa inšpirovali týmito, ako poviem, tou jednoduchosťou alebo tou uniformitou tých stojanov a vlastne to presúvajú aj do všetkých verejných priestranstiev. Je napríklad ešte iný model, type Gent, to je tiež ako veľmi študentské, veľké študentské mesto, ktoré vlastne majú všade tento jeden druh stojana. Legislatíva, to som... je napríklad pre nové novostavby v Belgicku mať 10% musíte už mať alebo prispôsobiť aj na parkovisku pre bicykle. Čiže je tam aj trend tých legislatívach a na verejných priestranstvách. Pre Slovensko, asi sa budem asi tretíkrát už opakovať aj po tých kolegoch, hodnota za peniaze, naozaj aj nie len tie cyklotrasy, ale aj tie infraštruktúra, aj tie stojany a prístrešky, je naozaj, treba sa asi inšpirovať, ale prispôsobiť sa to na, teda na svoje slovenské podmienky. Naozaj nemá význam niečo stavať alebo investovať do niečo, ktoré sa vlastne potom nebude používať. Tým pádom samozrejme, že aj podporíte lokálnych tých výrobcov. A ešte v krátkosti, preto by som chcela teda niečo o tej firme Ferovste. Ferovste je rodinná firma, Ferovste je vlastne priezvisko toho majiteľa. Špecializujú sa na výrobu oceľových konštrukcií, čiže v Belgicku sú hlavne veľké konštrukcie na zákazky, ale aj na bicyklové prístrešky a stojany. Vysokokvalitné výrobky, spoločnosť aktívna teda na Slovensku, tie stojany do tých železníc sa vyrábajú tuto na Myjave, takže keby ste, všetky tieto kusy idú do Belgicka. Historicky sa táto firma volala Eurofima. Neviem, kto, keď poviete, že a skade ste zrazu firma Ferovste? Nie. Firma fungovala pod názvom Eurofima a Petr o rokmi zmenili branding a vlastne dostali jeden názov, čiže to je Ferovste SRO na Myjave. Takže majú 60 rokov skúseností a z toho 30 rokov sa už vyrábajú alebo rozvíjajú parkovacie systémy. Čiže v dnešnom dome môžeme potvrdiť, že už milión nainštalovali parkovacích systémov pre bicykle. Máme takisto svoj manuál, alebo takú príručku, čo taká poradenstva, ako zariadovať optimálne parkoviská, alebo aké bicykle, alebo aké stojany sa dajú použiť.
A ešte v krátkosti teda, čo vlastne máme. Stojanov máme takých 32. Ten dvojposchodový je vzadu, takže keby ste si potom chceli vyskúšať. Potom samozrejme tie obrátené účka, ktoré sú na Slovensku veľmi populárne a ktoré sú myslím, že v legislatíve na tej TP85, ktoré doporučujú tie ustojany. Potom máme type Gent, sme aj sponzorom kampane Do práce na bicykli. Takže keď sa budete veľmi snažiť, tak je možné, že niektoré samosprávy vyhrajú tento model, ktorý je tiež vlastne vzadu. A toto je vlastne ten model, ktorý sa vlastne používa na železničných staniciach. Potom ešte tie prístrežky spomínané, samozrejme, áno, je pravda, že chcete mať suchý bicykel, takže máme rôzne druhy. Pár obrázkov som vám to len ukázal ako pre inšpiráciu, aj na tie dvojposchodové, samozrejme stojany, uzamykateľné. Takže je tam veľký asortiment. Takže ďakujem za pozornosť. Keby bol potom boli nejaké otázky, samozrejme, my sme tu dneska aj zajtra celý deň, takže s kolegom, takže kľudne vám môžem potom odpovedať. Ďakujem za pozornosť.